Je to ďalší diel série Ukrajinský s etým. Som v celku o povolaniach, o práci a čaká ma tu prispôsobený tréning. Tri mašiny, tri auta. A. A. Džus. Sik. Ale. Ale. Dobre. Dobre. 1. 531 hryvne. 531 hryvien. Milión. Sú tu milióny. Milióny. Kde? D. Ja. Je. Mačka. Kid. Tisíc. Tisiača. Ja neľubiu bíhati. Nerad behám. Je direktor. A vy? Ja som riaditeľ. A vy? 50 studentov. 50 študentov. 22 hryvien a 22 dolárov. 22 hryvni i 20. To by som vymenil. 2 hryvni i 22 dolary. 100 тысяч гривен. 100 тысяч гривен. Рад грам теннис. Я люблю грати у теннис. Мой. Мои. Моя суто. Слон. Слон. Отец. Батько. Уйде то. Так собі. Čítať. 21 kamarátov. 21. 21 kamarátov. Druh. A 21 kamarátiek. I 21 podruha. Perfektne.